Ahojte, vítajte v dielni Kutila a konečne som sa rozhodol nasadiť tie zliatinové disky na malú Fiatku. Musel som kvôli tomu kupovať takéto vymedzovacie krúžky, pretože Fiat Panda používa stredovú dieru s priemerom 58,1 a Fiat Seicento, z ktorého sú tie disky, používa 60,1, takže vlastne treba tam dávať takéto strediace krúžky, lebo potom to vlastne nemusí dobre sedieť a môže sa stať, že auto bude nejak vibrovať, keď sa zle dotiahnu kolesa alebo niečo podobné. Takže mám tu krúžky, počať nechcel, nesedí to. Ukážem vám čo. Samotný krúžok a priemer toho krúžku by sedel. Dá sa, proste sedí to, drží, to znamená, že vycentrovaný otvor bude. Nesedí však to, že ten krúžok tým kónusom nezapadne do toho zliatinového disku. Ten kónus je dosť veľký a kónus, ktorý je na disku, je dosť malý. To znamená, že nasadím to a stále tu je nejaký ten materiál navyše a keď vlastne by som aj pritiahol disk o náboj, tak toto tu bude zavádzať, môže sa to buď tlačiť dovnútra, alebo proste môže to spôsobiť nerovnomerné nasadenie disku na náboj. Mám tu šublerku. A 2,28 mm. To znamená, že musím tento predbytočný materiál z toho nejakým spôsobom odrezať, odbrúsiť, proste niečo s tým urobiť, aby som tieto krúžky vlastne mohol použiť. A vyskúšame takouto srandou. Mám to doma už vlastne rok, však to som dostal na minulé Vianoce, použil som ju zo párkrát tú brúsku. No, tak tadiaľ to cesta nevedie. Sú tie otačky také vysoké, že vlastne to ten materiál topí a namiesto rezania ho to roztápa. No, mám iný nápad. Mám tu takúto srandu. Tak normálne to vrtačkou skúsim odbrúsiť. Oh. To je podobne zlý nápad ako s tou freskou. Jedno lepšie jak druhé. Nakoniec skončím na tomto. Tak skúsim aj týmto nakoniec. Uvidíme, čo toto pôjde. Či to pôjde, či to nepôjde. Je to ťažko, je to studené. Ale možno je cesta, že to orezať a potom to dobrúsiť. No. Tento kus už je vhodný do dielne Kutila. Toto je katastrofa, ale skúsim tomu dať ešte šancu.
Mám ich prebrúsané. Tento, čo bol prvý, tak to je taká trošku katastrofa. Dôležitý je tento rozmer, a aby ho vlastne cez tento malý konus vlastne nezatlačilo dovnútra. To už si musím dať pozor, keď ho budem obúvať na náboj. Ostatné sú celkom fajn. Keď to dám do toho disku, tak už to tam pekne sedí. Stále to jemne trčí, ale bavíme sa o tom, že je to tak na prst, takže to už sa toľko ten materiál podá, netrčí to tam 3 mm. Brúska úplne na nič, nepoužiteľná. Vrtačka OK, tam sa to dalo, ale musel som vymeniť kotúč za hrubý papier. Je tu momentálne nahodená až 80-ka, pretože ten jemný, ktorý tam bol, tak vlastne tento tiež iba tavil. A potom akurát ručne, no, potom úplne na začiatku orezávatko, pilník, zažil lepšie časy. Aj ten. A nejaký ten brúsny materiál. Môžem ísť na auto. Máme druhý deň, keďže včera sa zotmelo a potom sa mi kolesa meniť nechcelo, tak to spravím dnes. Mám tu 4 upravené krúžky a 16 krásnych nových leskelých skrutiek. Sú dlhšie, pretože plechy majú krátke skrutky a na tieto zliatinové disky musia ísť dlhšie skrutky. Tak to beriem a idem to prezuť. Ďalší problém na svete. Není toho málo. Skrutky zachytávajú niečo, čo je vnútri v náboji kolesa. A vyzerá to, že potrebujem ich zbrúsiť možno milimeter a trošku im spraviť konus, tu je to vidieť. A keďže skrutiek je 16, tak to idem spraviť na všetkých 16. Musím ísť skrátiť všetky tieto skrutky. Náboj mi chytá na prednom, nechcem však spraviť to, že zbrúsiť 8 skrutiek iba na predné koleso a zadné nechať tak, pretože náhodou človek sa zabudne, skrutky pomieša alebo niečo podobné a mohol by vzniknúť nejaký problém. Čo je pri brúsení skrutiek problémová vec je to, že keď človek s nej kúsok zreže alebo odbrúsi, tak potom tam chytiť ten nábeh toho závitu. Preto je najlepšie na tú skrutku naskrutkovať maticu, odbrúsiť, urobiť tam nábeh a potom vlastne tú maticu vykrútiť a ten závit sa nám tým prečistí. V tomto prípade je to trošku problém, pretože je to skrutka M12 so závitom 1.25. Takže som vybral svoju krabičku zo skrinky s takými všelijakými zbytkami. To sú cajkovače z motorky, ktoré som menil. Mám tu nejaké staré sviečky. Toto je hrubé. Toto mi sedieť nebude.
Vyzerá, že by išlo. Toto je z prepakovania z motorky. Z Kawasaki ZX6R z roku, myslím, 2000 alebo 2001, myslím, tak. Takže skúsime toto. To sa ukazuje, že niekedy je dobre si takéto prebytky nechať. To je krásne. No fajn. Takže zakrútiť hlbšie, odbrúsiť závit, spraviť mu nábeh a potom maticu vykrútiť. A toto 16 krát. Jedna skrútka by bola. Už len 15. Odbrusujem takýto kúsok a potom maticu zaskrutkujem viacej, urobím nábeh a keď maticu odskrutkujem, tak ona si vlastne ten závit prečistí. Skrutky sú odbrúsené. 16 kusov. Nebolo to úplne easy, ale dalo sa to. A idem nahodiť tie kolesa na auto. Je to katastrofa. Celé hrdzavé. No, zvonku sú -2, takže natierať to nebudem ničím. Počka si to na jar. Teraz to aspoň nejak ošetrím proti hrdzi. Fiatka vyzerá veľmi dobre. Ešte druhú stranu. Kolesá sú vymenené, Fiatka vyzerá skvele, páči sa mi. Darmo, hovorí sa, kolesa robia auto, v tomto prípade to platí úplne. A keďže sú to kolesa z Abarth Seicento, tak verím, že nejaký ten 1-2 kW pribudli do výkonu tých 40, ktoré má ten motor. Ak ma niekde stretnete, tak zakývajte, odkývam. Kolesa sú len 14, nemôžem dať väčšie, pretože 14 mám zapísané v technickom preukaze a naša legislatíva neumožňuje použitie alternatívnych, pokiaľ nie sú zapísané v technickom preukaze. Mohol by nastať problém. Čo mi ostalo, tak sú 4 plechače s celoročnými pneumatikami Matador, s dobrým dezenom, gumy nie sú staré, takže tie pôjde do sveta, plus k tomu mám 6 skrutiek, nejaké tie malé pukličky. Keď som prezúval tú pravú stranu, tak všetky skrutky som ešte namazal vazelínou, keďže boli brúsené, a takisto aj kontaktné plochy na disku a takisto aj závity. Som urobil tú pravú stranu, tak som potom znova zdvihol na ľavej strane auto a namazal som skrutky na tej ľavej strane. Nerobia to tak všetci, ja to tak robím na každom jednom, čo vlastním. Odporúčam to takto robiť, pretože lepšie sa tá skrutka dotiahne, takisto v prípade, že máte nejaký defekt alebo nejaký problém na ceste, tak to viete aj ľahko povoliť. Ak sa vám moje videá páčia, tak kliknite na odber. Ďakujem, že ma sledujete. Čaute.